Tri zakladajúce študijné oddelenia terajšej stavebnej fakulty STU v Bratislave majú svojich reprezentantov, ktorí zviditeľnili nielen stavebníctvo na Slovensku, ale získali preň rešpekt, obdiv a ocenenia aj na medzinárodnom poli. Slovenský staviteľ, vodohospodár a vysokoškolský pedagóg, profesor Peter Danišovič, bol označený za staviteľa storočia. Narodil sa v Bolerázi za Rakúsko-Uhorskej monarchie. Za prvej Československej republiky zmaturoval s vyznamenaním v Trnave. A keďže na Slovensku v tom čase nebola vysoká škola technického zamerania, vysokoškolské štúdium absolvoval s vynikajúcim prospechom v Prahe na Českom vysokom učení technickom odbor inžinierských stavieb vodohospodársky smer. V Prahe sa oženil a na ČVUT získal ako prvý Slovák v histórii titul doktora technických vied v odbore vodného hospodárstva. Po obhájení dizertačnej práce odišiel pracovať do Bratislavy a začal pôsobiť v skupine pre sústavný výskum a reguláciu Dunaja. Ešte pred vznikom prvej Slovenskej republiky bol jedným z organizátorov hnutia za založenie Vysokej školy technickej na Slovensku. Po jej založení, vo veku 32 rokov, začal na nej pôsobiť ako jeden z prvých profesorov a stal sa prodekanom aj dekanom jednej z fakult. Keď prešiel z vysokej školy do praxe, naplno sa venoval obnove vojnou zničených obcí a vedeniu stavieb vodných diel Orava, Dubnica, Palcmanská Maša a prečerpávacej vodnej elektrárne Dobšiná. Navrhol a staval viaceré vodné diela na Váhu, Oravskú priehradu, Zemplínskú šíravu aj Domašu. Najväčšia výzva ho však čakala na Dunaji. Bol pôvodcom myšlienky a spoluautorom vodného diela Gabčíkovo. Už začiatkom 50. rokov sa zapojil do prípravy vodného diela Gabčíkovo nad Maroš a zvádzal boj s poľnohospodármi a ochrancami prírody. Do konca života sníval o tom, že Maďarsko podľa pôvodného dohovoru predsa len postaví dolný stupeň vodných diel, aby sústava bola kompletná a plnila všetky funkcie, ktoré mala plniť. Zatiaľ sa tak nestalo. Profesor Peter Danišovič je autorom našich najvýznamnejších vodných diel. Je nositeľom viacerých akademických ocenení vrátane veľkej medaily svätého Gorazda za celoživotné dielo. Zakladateľ fotogrametrie na Slovensku profesor Pavel Gál sa narodil mesiac pred vypuknutím prvej svetovej vojny v Bratislave. V roku 1931 absolvoval štátnu reálku s vyznamenaním a vyššie vzdelanie rozvíjal počas štúdia zememerského inžinierstva na Českej vysokej škole technickej v Brne. S fotogrametriou sa stretol na vysokej škole a počas vojenskej služby ako balónový pilot vo Fotogrametrickom ústave pre Slovensko. Od roku 1940 pomáhal ako externý pracovník vznikajúcej Slovenskej vysokej školy technickej. Najskôr prispel k založeniu Ústavu fotogrametrie a topografie ako zastupujúci profesor a neskôr na škole pôsobil ako mimoriadny a riadny profesor. Jeho meno je spojené aj so vznikom katedry geodézie. Profesor Pavel Gál sa s obrovským nasadením venoval výskumu. Záujem vo vedeckej práci sústredil na riešenie problematiky leteckej fotogrametrie a jej využitiu pri mapovaní a tvorbe máp veľkých mierok. Rozbormi a analýzami navrhol a overil postupy, ktoré umožňovali dosiahnuť vysokú presnosť fotogrametrických meraní, využívajúcich moderné mechanizačné a automatizačné prostriedky a počítače. Napísal viac ako 60 vedeckých a odborných prác doma aj v zahraničí. Z toho bolo vydaných 8 kníh. Najväčšiu pozornosť odbornej verejnosti vyvolala kniha Fotogrametria. Keďže aktívne spolupracoval s osobnosťami v odbore z celého sveta, vedecká práca profesora Pavla Gála je známa vo svetovej fotogrametrickej verejnosti. Bol výraznou postavou katedry geodézie, odboru geodézia a kartografia a v neposlednom rade aj stavebnej fakulty SVŠT. Najznámejší slovenský mostár, inžinier Miroslav Maťaščík, opustil svet stavárov prískoro. Takmer všetky svoje stavby opatril oceneniami, ktoré stavári rozdávajú len tým najlepším. Najvýznamnejší slovenský projektant mostov sa narodil na východe krajiny v Kladzanoch. Strednú školu absolvoval vo Vranove nad Topľou a vysokú na stavebnej fakulte Slovenskej vysokej školy technickej v Bratislave. Diplom stavebného inžiniera získal na odbore inžinierske konštrukcie a dopravné stavby v roku 1972 a v roku 1978 ukončil aj postgraduálne štúdium projektovanie a technológia betónových mostov na rovnakej fakulte. V dopravoprojekte, kde po škole nastúpil, spoluprojektoval prístavný most na Dunaji. Nábrežné estakády a estakády mosta La Franconi už robil v pozícii vedúceho projektu. S každým mostom rástol a tešil sa z jeho výnimočnosti.
Most Apollo obdivujú odborníci aj laici a podľa niektorých zahraničných architektov je jedným z najkrajších mostov na svete. Všetci si pamätajú divadlo na vode, ktoré autor inžinier Maťaž Čík pripravil svojim neobvyklým riešením jeho budovania. Otočenie hlavného pola mosta Apollo z brehu na podporu v toku Dunaja je dodnes svetový unikát. Podielal sa aj na rekonštrukcii nového mosta a vytvoril nový starý most, ktorého konštrukčný systém je jedinečný a nebol zatiaľ použitý na žiadnom inom moste. Projektoval približne 40 mostov na Slovensku a aj v ďalších štátoch, v Česku, v Maďarsku, v Azerbajdžane. Nie všetky mosty spájajú brehy riek, ale vždy výrazne odľahčujú mestám dopravnú situáciu, ako estakáda Považská Bystrica, stavba roka 2010. Jeho srdcovky však boli mosty na Dunaji. S nimi sú spojené posledné projekty a vízie do budúcnosti.